Predstav si, že by si mala ísť na rande s jedným z týchto 4 mužov. Ktorý ti príde najatraktívnejší? Podľa tohto testu nie je muž, ktorého si vybrala náhodný. Skôr ako stihneš zapojiť logiku, tvoj mozog na základe tvaru očí, symetrie či výrazu tváre v zlomku sekundy rozhodne, kto na teba pôsobí dôveryhodne, spoľahlivo alebo sebavedomo. Ak si vybrala muža C, preferuješ mužov, ktorí sú emocionálne priami a ľahko čitateľní. Možno ťa priťahuje niekto, kto je plachý alebo citlivý. Máš rada niekoho, kto ti venuje pozornosť, počúva a reaguje. Namiesto toho, aby sa uzatváral do seba. Ceníš si pohodu a úprimnosť. Nechceš nikoho chladné. Chceš niekoho, kto ti ukáže, že mu na tebe záleží a kto vie komunikovať svoje pocity. Ak si vybrala muža D, priťahuje ťa sebaistota, priebojnosť a priamosť. Obdivuješ partnerov, ktorí čelia výzvam priamo miesto toho, aby sa im vyhýbali. Nehľadáš pasívne alebo nerozhodné správanie. Preferuješ niekoho, kto urobí rozhodnutie, preberie zodpovednosť a koná. Prekážajú ti zmiešané signály a ceníš si hlavne úprimnosť, jasnosť a činy. Pravdepodobne si vážiš mužov, ktorí vedia, čomu veria a neboja sa podľa toho žiť. Ak sa ti toto video páčilo, ťukni na sledovať, pretože potom viem, aké videá mám pripraviť.